Ja zdrav do Minecraft TV a vítajte u ďalšej časti z Minecraftu u Skyblocku. Takže v minulej časti ste videli, ako som si toto urobil. No, naposledy som začal padať stále do bedrocku a furt ma to tam spavnovalo. Takže som potom, mi to išlo, ja som vypol točenie a potom som znova točil a ja som nakoniec nevedel, že netočím, nakoniec som zistil. Takto vznikol z toho taký offscreen, lebo túto som si trošku zväčšil, iba toto o jedno. A tu som narúbal koľko koblu a vyrastol mi ďalší strom. No, 3 stromy alebo koľko, nie, vyrastol mi 2 stromy alebo koľko. Tu mám cobblestone ešte, krompač som si 2 vyrobil. Rozhodol som sa urobiť čupec, ma včera napadlo. Chcem aspoň nejaké uhlie mať. Ako to nejak... Počkaj, Ježiši, čo to robím, bože, počkať. Chcel ešte... Nie, to som ešte nechcel iné urobiť. Ježiš, krompa, bože, čo to robím. Ach, ja som ale taký blbý. No, akurát nám vyrastol stromček. Mohli ste si všimnúť. A na veľmi dobrým mieste. Takže ja si tuto zoberiem nejaké drevečko. Som si urobil sekerku. Určite onú. Určite bude kamenná. Tak. Vyrobíme. Keby dneska sa asi chcem dostať na ten piesočný ostrov. Počkajte, niekto im volá. Haló? Počkaj, točím video, čau. No, takže ideme späť, takže niekto im volal, prepáčte, kamarát mi volal. Trošku takto ponič, alebo to si počkám, kým povada. Takže ja idem začať toto robiť zatiaľ. Zahodíme. Potrebujeme. Chcem stratiť čo asi najmenej cobblestone, kebyže padne. Takže spravíme. Ježiš, to. Som magor. Je s Bohom. Zase bude spawnovať, no. Takže chvíľku si musíme počkať, lebo aj v minulej časti sa mi to tak stalo. A som mal u seba ešte... Fuck. To môžem povedať jedne. Bože, som magor. Som chill lamák, more, čo to neviem. More, neviem robiť, neviem hrať Skyblock, bože, čo som. Sa mi ešte tak nestalo, že toľkokrát som padol. No, maximálne 3 krát, ale keď som stalo niečo úplne ťažšie, že som musel ísť pod toto. To ma tu fakt sere, takže ja už to budem chcieť zničiť za chvíľu. Si poviem postaviť nejaké generátor tu v zemi, len tedy tam sa budem spúšťať musieť dole. No, pekne. Takže zase som padol, to neviem prečo sa mi stáva. Keď netočíme zázrak, že nepadám. A keď točím, vždy padám. Bleh. Pomôžte mi, pomôcť! Ale... Padám do prázdnoty. Moje brucho. Au, to je bolesť. A ideme už normálne, takže... Ale neviem, či to mám teraz stopnúť. No, tak asi nie, dobre. To sa mi ešte v živote nestalo, že takto. Som toľkokrát padol. A za sebou dokonca. To by jej stačilo. Zatiaľ. No, takže bezpečie je hlavné. Teraz takto. No ale to som robil kravinu, lebo to chcem inak. Tento je úplne inak.
zle, ja to chcem takto. No dobre, dám si ešte takto jedenkrát. Potom to urobím tak. Chcem to takto ešte viac. Alebo ešte si nepostavím dom na čo. Ešte to nie je také dôležité. Takže počkať, čo by som teraz mohol. Takže teraz by sme... Aj som zakrypnutý. Takže... Pozrieme sa na vodu, nech nám mrzne. A idem asi k tomu ostrovčeku. Alebo ešte... No, akurát nám vyrastol. Do prčí. Sekerka. Myslím, že ako na Skyblocku som si už myslel, že to celé padne. Som si pomyslel. Toto video nebude až také dlhé. Ale to teda inak vtedy. Začnem to odtajto. Tu vzadu nechcem moc priestor. To skôr dopredu by sa to tak chcem otvárať. Musíme obetovať. To chcem, no. Tak. Už sem to potiahnem. Stačí. Alebo to spravím takú maličkú blbosť. A však cobblestone mám ten celý cobble generátor, takže cobble mám skoro jak na kreatíve. Len si musím vydolovať. To je to. Blbé. Začnem už nejaký prístrešok malý stavať. Pokade. Tady to stačí zatiaľ. Taký menší. Mi to laguje, preto mi to stáva aj tu. Ten cobble generátor za chvíľu pôjdem premiestniť nižšie. Čakať. Tak. No, dúfam, že nebude na tomto Skyblocku snežiť, jak naposledy, čo som hral jeden v singli ešte. To nie je v singli, ale aj toto je v singli, ale keď som netočil. To je single player. By som hral aj s niekým iným. Čakaj. To ozrudnosť tu za chvíľu zničím. Sa nebojte. Toto, tak menší prístršok. Tu nech nám nefúka, keď budeme robiť. Ale to mi mohlo vystať. Čo už? Tu zasadíme ďalšiu rastličku. Tak. Je to dosť nízko, tak klaustrofóbia, normálne klaustrofóbia. Aha, tak váš. To je iba dve, takže si narúbim. Takže si dáme toho viac. Bože, padá mi to všetko do tej váhy. Fuck. To je šťastie. Nejak ma to tam seklo, buglo mi to proste tam. Neviem, nešlo mi to zobrať. Teda, nešlo mi vyskočiť. Nič nebude asi. Nič.
mohol dať taký príspešok, čo tu budem mať. Ten kob generátor ja presťahujem. Čakaj, tu si narobím dosť kopu. Ne, narobím. Stradil som celý stack, kebyže nepadnem, že? Nemysleli, že podvádzam, ja si aj cobblestone niekedy narobím, keď to nechcete, lebo teraz ešte som si nespravil, že aby som to nemohol stopnúť alebo urýchliť, aby ste nemuseli čakať. Musím na to kúkať, ako to tu hrozne ničím, tak ja som si aj minulý aj keď skončím si niečo asi narúbem, teda tohoto cobblestone, tak to nasekám. Tak neviem, jak by som to zvládzal, úplne nie je ten nič, gameko tu není. Alebo je, ja neviem, to je jedno. Možno je, ale však to nepoužívam. Mám výpadné hacky. Vždycky. Tak, takto. Postavím nejakú. Postavím peknejšie, aby to bolo také pekné. To môžem spojiť porad. Mám dvere. Taký otvorenejší barák. Môžem aj tam mať spojeným tým kob generátorom. To ale takto musím zobrať preč. Tam inde. To. Mini barák. Drevo. Česku ináč by som mohol presunúť už. No, otvor sa. Jaj. Nechápu, prečo nejde otvoriť. Si o mne môžete mysleť asi, že mi to nedošlo hneď. Dobre. To hlínu by som najradšej premenil na kobl. Čo sa aj stane. To vytieklo, si to trochu musím zaobliť. To nemá také špatné. A to ešte spravím. Ešte tu budem zažiť chvíľu už. To prdele. Áno, zase padáme, môžete vidieť. Zase padáme. Už nechápem, prečo mi ide vyskočiť. A nechápem túto vec. Prečo moje veci sú všade takto pohádzané. To fakt nechápem. Ale je to dobré. Radšej to nebudem chápať ako to, lebo je to dobré, že sa to stalo. Dobre, takže ja tento kobo generátor pôjdem zmeniť. Zoberieme naše večné svetlo. Ale ešte ho aj vložíme. Potrebujem viac cobblestone na to. Formu spravím hneď. Som 15. Dobre. Takže ja by som vám postavil toto. Ale počkaj, pôjde takto. Smerom potom to si raz väčší. Neviem čo. No. Som ho dal tuto asi, to bude, no. Ešte trochu toho cobblestone na tú formu spravím. Nechcem mať túto hnusnú vec, môžem znižiť tu hore. Úplne ešte špatné. Už sa musím
vyriešiť ešte, ak sa spustím dole. Dobre, ja si spravím ten tvar. Takto. Dobre. Počkať, takže tu bude láva. Tuto bude jama. Dobre. Dobre. Musíme nejak... Nie, sneží nám. Nie, prosím, nesnež. Nesnež. A ty nemrzni. No, ty už nebudeš mrznúť. Ideme urobiť veľký pokus. Toto zahodím. Mám len jeden jediný pokus, a keď to vedro spadnem aj s tým vedrom, tak som už v riti. No, nespadnem s tým vedrom. Ale keď zamrzne to, tak som v prdeli. Takže to ešte nechám, tento. Ešte to musím nechať, lebo kebyže spadnem s tým, tak som už v riadnej prdeli. To už by bolo fakt zlé. Kebyže spadnem aj s tým vedierkom, tak som to sral. Generátor. Na čo si môžem tak nechať snehové, ale na čo lopatou, na čo mi budú snehové gule. No, idem zatiaľ si nejaký cobblestone nasekať. No ale tento sneh bude asi dlhý, takže pre tento diel by to mohlo byť asi všetko. Takže lúči sa s vami do Minecraftman TV. Takže uvidíme sa pri ďalšej časti. Ak sa vám moje video páčilo, tak dajte odber, like a budem rád aj koment. Takže čau.